Regionálna veterinárna a potravinová správa v prvých januárových dňoch oznámila, že v blízkosti mesta Hlohovec sa vyskytlo ohnisko nákazy ptáčej chrípky. Veterinárna a potravinová správa v Trnave vymedzuje ochranné pásmo o polomere minimálne 3 km okolo ohniska obcí Tľačany, Sasinkovo a vymedzuje pásmo dohľadu o polomere minimálne 10 km okolo ohniska. Katastrálne územia obcí Pastuchov, Dolné Trhovište, Dolné Otrokovce, Horné Trhovište, Tepličky, Koplotovce, Leopoldov, Hlohovec, Červeník, Horné a Dolné Zelenice, Cieladice, Šurovce, Bojničky, Dvorníky. Vtáčia chrípka je vírusové ochorenie, ktoré postihuje predovšetkým vtákov. Prenáša sa kvapôčkovou infekciou a vtáky ju môžu preniesť na človeka. Toto ochorenie nie je pre nás neznáme. Na našom území je už veľmi veľa rokov. Avšak vždy sa z času na čas objaví, a to hlavne vplyvom toho, že Slovensko je tranzitná krajina pre sťavové vtáky. Hlavným takým zdrojom tejto choroby sú hlavne vodné vtáky. To znamená labute, potom čajky, kačice, tie sú veľmi veľký zdroj tejto choroby. Ale môžu to byť takisto aj kormorány a iné divoko žijúce vtáky. Ako sa môžu nakaziť vaše domáce operence? Najčastejšie sa nakazia domáce vtáky zo zdrojov, ako sú hrličky alebo vrabce. Takže v prvom rade, keď chceme ochrániť svoje chovy, to znamená chovy domácich zvierat, či sú to morky alebo sliepočky, mali by sme v každom prípade zabezpečiť dôkladnú hygienu. Ďalej, pokiaľ sa dá zabrániť prenikaniu vtákov, teda myslím ako vrabcov alebo hrdličiek, do dvorov. Ak si všimnete na vašich operencoch tieto zmeny, kontaktujte štátnu veterinárnu správu alebo svojho veterinára. Na tej sliepke sa niečo deje, je smutná. Začína mať také stavy, že frká. Môže jemne pokašliavať a môže vyfrkávať hlien. Ďalšie sekundárne príznaky môže byť znížený príjem krmiva, skleslosť. Toto ochorenie sa u zvierat vyliečiť nedá. Ak príde k nakazeniu zvieraťa, musí dôjsť k likvidácii celého chovu. Ak sa vtáčia chrípka preniesie z vtáka na človeka, liečba prebieha ako pri klasickej chrípke. Prenos z človeka na človeka je podľa veterinára menej pravdepodobný. Hlavný zdroj nákazy pre človeka je vždy vták. Treba dávať veľký pozor, hlavne na malé deti, ktoré krmia vodné vtáky, labute alebo kačice, aby nedochádzali príliš blízko k ním, aby si nebrali odtiaľto z tej znečistenej plochy žiadne suveníry, ako sú napríklad pierka a podobne. Zásadne platí v prípade, že som v takom kontakte, vždycky dôkladne, ale dôkladne si umývať ruky. Dobrou správou je, že veterinár fakt, že by sa z vtáčej chrípky mohla stať epidémia, či dokonca pandémia, kategoricky vylúčil. Lívia Dôžalová, Hlohovská televízia.